Komediálne predstavenie Na koho to slovo padne v prevedení petice známych hercov momentálne oslavuje 20 rokov. V štúdiu už vítam Juraja Kemku, Lukáša Latináka, Mariana Miezgu, ktorí nám dnes porozprávajú viac o tom, aké je to vydržať spolu toľko rokov. Dobrý deň, páni. Dobrý deň. Na úvod chceš niečo povedať? Dobrý deň. Aké to bol poprvýkrát robiť takéto predstavenie, keď si sa na ňom chystali? Skúste mi o tom viac povedať, ten začiatok. Ja som pracoval ako kulisár, alebo stavač scénických dekorácií v Martinskom divadle rok. A ja som vlastne... Čiže to je skrátka SSD. SSD. A ja som vlastne bol kulisár v tom divadle, kedy v tom období sa tá hra hrala. Mm-hmm. Hrali ju martinskí herci, Ferko, Výrostko, Miško, Gazdík, Janko Kožuch. Ale hrala sa pod iným menom. Števo Halás a piatý, teraz už mi to vypadlo, ale hrala sa pod menom, ako Majo spomínal, ide pešek dokola. No a ja som si tú hru odtiaľ pamätal a spomenul som si, že teda je pre piatich mužov. My sme piati na ocote. Čo je také čierne ocote, na ocote sa povedať? No tak už to bolo. Ako to najprv ľudia vnímali, to predstavenie? Bolo to také, že si povedali, wow, je to bomba? Alebo začalo to tak najprv prvé predstavenie, že s trémou? No povedať. Musím povedať, že my sme nemali žiadneho diváka. Prvý divák, ani manky nechceli nikoho púšťať na skúšky. My sme prvého diváka mali Štefana Bučka, ktorý nás učil prednes reči, áno, Štefan. Takže on nemôže prísť na premiéru, tak sa podujal na takú kvázi generálku, ale pre nás generálku, ktorý naozaj sa veľmi dobre bavil. No a na druhý deň sme mali premiéru, kde sa už bavili naozaj všetci. A na škole sa zvyklo mať 3 predstavenia a dosť, alebo 2 predstavenia a dosť, tým sa stratila hra. Akože to bolo školské predstavenie. Na tým pádom, že toto malo taký úspech a naozaj tí ľudia chceli a chceli to ďalej a ďalej vidieť, sa to dostávalo ďalej a ďalej, proste, že dobrá hra je na škole. Teraz tak... si pamätám, Adinko ako vybehol z divadla, ani nám nepodal ruku. A my sa tak čudovali, že sa tak teší a nepodal nám ani že gratulujem, nič. A on utekal oproti do depresa, aby nám doniesol šampanské. Adinko Hajdu. Takže to bolo také úspešné dokonca pre neho. Hajdu a vraj, že to je výborné, vy svine talentované. A tým sme založili vlastne kaplnku na škole, kde sa hrávali predstavenia už potom pravidelne. Aj toto na koho to slovo. S tým predstavením sme išli vlastne na študentský festival sestierských škôl, čiže Damu, Jamu, VŠMU, Praha, Brno, Bratislava. A ten festival sme vyhrali. Zlom Vás. Získali Zlom Vás 98. A vlastne potom sme boli veľmi prekvapení, keď na udeľovaní cien Dosky sa v nomináciách objavilo aj VŠMU s týmto predstavením, Na koho to slovo padne. A čiže v podstate karta sa vám obrátila, vlastne že z tých černých obec na... A vlastne sme tú Dosku aj získali, čiže nám to potvrdilo to, čo sa udialo a bolo nám veľmi ľúto, že sa musíme toho predstavenia vzdať, tak sme to chceli urobiť tak, aby sme to repertoárovo nejak vedeli na tej škole hrávať a prišlo na tú myšlienku, aby sme založili štúdio Kaplnka, ktoré bude mať na starosti vlastne repertoárové študentské predstavenie. Akože na tom začiatku to nemalo žiadnu ambíciu, že my budeme hrávať to ďalších budúcich 20 rokov. Na začiatku to bolo predstavenie 3. ročníka nás chalanov a tam to končilo, že uvidíme, že čo ďalej, ale ambíciu, aby sme to hrali ešte aj bradatý, to nemalo. Ako ste to dokázali udržať, že piate ešte si sa stále nerozhádali, pretože to dosť náročné. Ale aj keby sme boli pohádaní kvôli niečomu inému, na tom javisku to nemôžeme dať znať. Na tom javisku sme tí istí, tie isté postavy a hráme to bez ohľadu na to, či som sa ráno vyspal zle, alebo nemám ho rád. Alebo akože, hráme to bezohľadne, áno. Hráme ho bezohľadne, tak ako vždycky. Možno, aký bol taký najväčší trápas, ktorý sa vám tam udial? Jemu vypadol sopel. No, priamo. Priamo na javisku asi 10 minút sme nemohli hrať. No, to bolo strašné. Ako sa to riešil v tom momente? Smiešne to bolo. No nič, keď došla prvá várka, sme sa dosmiali, lebo všetci to videli, to bol strašne, strašne veľký soplík, ktorý mu vypadol. Tak keď sa už vlastne všetci dosmiali, tak som mu ešte povedal, že aby ste sa nepošmykli. A tam prišla druhá várka rehotu. Tak lebo takže... sa to lesklo na tej podlahe, som to chcel tou gumákou tak nejak trošku rozotrieť a odzadu som dostal nôž do chrbta, lebo Cuky, akože Majová postava, Cuky hovorí tomu gazdovi, že gazda, nepošmyknite sa.
a koniec, tam to bol koniec. Všetci herci tvárami od divákov, takto nám slzy tiekli. A diváci proste, to bolo ďalšie 3 minúty a nedalo sa začať hrať. To bolo také, že nadýchovačky. Čiže nie je to vždy takých 100%, niekedy je množstvo tej kreativnosti, ktorú musíte použiť počas toho, keď vypadne text alebo tak. Je to najkreatívnejší iba o texte, ktorý vypadáva. Niekomu vypadáva niečo iné a niekomu vypadáva text. No tak máme aj takých. Máme petícii, že vypadáva text. No, ale tak ale tá postava ešte je tak napísaná. Áno. Ešte možno, že treba povedať, že kde by to ľudia uvideli, keby teda chceli. V tomto meste. Nie je to napísané. Kde sme? Televízia Bratislava. Áno. Že to hráme v divadle Astorka Korzo 90. Tak teda, páni, ja vám veľmi pekne ďakujem za takýto super rozhovor s vami. Ďakujeme za pozvanie. Ďakujeme. Tešíme sa. Aj my. Príďte. Aj vy. Priatelia, verím, že naši hostia vás inšpirovali a už viete, aké je to vydržať spolu toľko rokov a ako nedostať ponorkovú chorobu. V štúdiu sme mali Juraja Kemku, Lukáša Latináka a Mariana Miezgu.